Zdravím všetkých okolo idúcich. Moje meno je Phoenix TV z BFox a aj vás vítam u ďalšieho videa. Po dlhej dobe tu máme unboxing na moju novú akčnú kameru Vega Plus. Kamera vie natáčať Full HD video, čo je 1080p na 30 fps, alebo HD video, čo je 720p na 60 fps. Kamera nám vie sprostredkovať snímky až do 12 megapixelov. Kamera nám vie zachytiť video alebo fotku až v 170 stupňovom uhle. Kamera vie natáčať videa v 60 snímkoch za sekundu, ale o tom sme si už povedali. Veľkou výhodou Vegy Plus je dvojpalcový monitor alebo obrazovka, čo nie je bežné pre tento druh outdoorových kamier. Kamera Vega Plus má v sebe taktiež zabudovanú aj Wi-Fi. Nezbytnou súčasťou je aj český jazyk, ktorý vám uľahčí prácu v menu. Voda nie je pre túto kameru žiadny problém, keďže môžete natáčať videa až v 30 metrovej hĺbke. Bohužiaľ, vám batéria vydrží len 80 minút, preto je doporučené, aby ste si kúpili ešte jednu a pokračovali bezstarostne v natáčaní. Aby sa vám kam mali ukladať fotky a videá, je doporučené kúpiť si microSD kartu, najlepšie v 32 GB verzii. Kamera je veľmi ľahká, o čom svedčí váha iba 64 gramov. Keďže má kamera Wi-Fi, je dobré, aby ste si stiahli aplikáciu, ktorá vám umožní pohybovať sa v kamere. Bol už veľa obkecávania. Prejdeme k samotnému rozbaľovaniu kamery. No, čo to tu máme? Máme tu nejakú ochrannú fóliu, ale to si myslím, že potrebovať asi nebudeme. Ja by som povedal, čo je vo vnútri, tam bude asi nejaké príslušenstvo. Aha, tak tuto je prípadne, to musíme si odmontovať, ide to dobre. OK, to dobre. To išlo celkom v pohode, zatiaľ si kameru môžeme odložiť. Pozrieme, čo sa nachádza vo vnútri. Ja len dúfam, že tam bude niečo na hlavu, aby som si tam mohol pripevniť. Máme tu nejaký HDMI kábel, alebo neviem, ako do počítača na nabíjanie, alebo prenos súborov. Potom tu máme takúto blbosť, to fakt netuším, na čo je. Ako ďalšie tu máme popruhy, čo sa určite zídu. Potom tu máme nejaký držiak, aby sme si to mohli pripevniť. Potom tu máme vlastne držiak na helmu, to je ako lepiaca paska, alebo neviem ako to funguje, ale skrátka sa mi to určite zíde. Zatiaľ to odložíme. Potom tu máme niečo na statív, ale to tiež netuším, na čo je vôbec. Potom tu máme ďalší takýto stojan, to si pre istotu nechám, keby sa mi zlomili ďalšie. Zatiaľ si to tiež odložím, lebo to nepotrebujeme. A potom tu je, áno, potom tu je držiak na bicykel, čo keby som robil nejaké akčné videá, tak to sa fakt zíde. A potom tu máme český a slovenský manuál, ale to si myslím, že potrebovať nebudeme, veď nie sme sprostí na obsluhu. To by bolo všetko k príslušenstvu, ale poďme sa pozrieť na samotnú kameru. Kamera tu má 4 tlačítka. Jedno je asi na zapnutie, potom na zvuk vôbec, že som to ani nezapínal. Dám si to preč z toho obalu. Ale počúvate, to je také malé, to som ani nevedel. Kokšo, to je fakt malinké. Wow, to je úplne prti. A toto bude asi na zvuk, alebo neviem, na nejaké prehrabávanie v menu. Tu máme čočku. Tu bude asi baterka s najväčšou pravdepodobnosťou. A potom tu máme porty ako na nabíjanie, na microSD kartu a potom ten posledný neviem na čo je. Skúsme kameru zapnúť. No, kamera ide, všetko ide. Som vôbec nepredpokladal, že bude nabitá baterka. No, tak toto si vybrať nejde. OK, takže to by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám dnešné video páčilo, určite ho podporte lajkom, komentom, poprípadne ho zdieľajte a zatiaľ čus!